Úprimne, srdečne, spontánne blahoželáme. Heňa, čo sa odohrávalo v tvojej hlave asi 5 bránok pred cieľom? Na čo si pomyslela? No iba na to, že to musím udržať a musím zísť do cieľa. V podstate nemôžem v tej trati myslieť na nič iné, kým neprejdem naozaj poslednú bránu a tú cieľovú čiaru, tak nemôžem si hovoriť, že už je to blízko a tak. Takže som sa to snažila v tom udržať, nevypadnúť nikde alebo nespraviť už nejakú naozaj výraznú chybu. Takže koncentrovať sa na to, čo sme si povedali. A tá strata po Super G, po prvej časti súťaže nebola malá. Verila si si, že to môžeš dotiahnuť na víťazstvo? Určite, hlavne v podstate v tej kombinácii, alebo teda v tom slalome sa môžu udiať kadejaké veci. Takže človek musí veriť vždy do konca, aj keď teda Číňanka naozaj prekvapila tým časom. Nevedeli sme teda ani, ako pôjde slalom. Boli sme očakávaní, ale snažila som sa koncentrovať hlavne na seba, aby som sa dobre cítila v slalome, bola som sa rozjazdiť, dala som aj viac jazd, ako bežne si dávam pred pretekom, aby som sa cítila, aby som si navodila ten dobrý pocit v tom slalome. Takže snažili sme sa naozaj ísť do toho na maximum a v podstate hlavne si ustražite výjazd, lebo bolo tam nesmierne veľa vláseniek, čo nebýva úplne až tak štandardom v slalome, že je toľko vláseniek. Takže a tie sú trošku problémové pre mňa, lebo tak sa tam dostávam do záklonu a výjazdy potom nestíham, takže na to som sa hlavne snažila koncentrovať, že v tých vlásenkách, aby som si neprisadla, aby som sa nedostala do záklonu, aby som zvládla tie výjazdy. Takže toto bola dnes moja taká najväčšia úloha, udržať to. Michal, slalom ju navádzal Martin Motyka. Mal si zimomriavky na chrbte, keď si ich videl, ako idú dole? Ja som sa na to nepozeral. Prečo? Nie, ja som čakal, ako to dopadne, nemohol som sa na to pozerať. Ale veď ty si kľúďas. Som, ale ako za čo by si pochválil? K tomuto som, k takejto situácii som sa ešte nikdy nedostal, takže ako nepozeral som sa, ako išli. Iba som počúval jedným uchom, že či sú do cieľa prišli. Je to aj pre teba prvé paralympijské zlato. Za čo by si pochválil Henrietu? Za to, že tu bola. Že je taká rýchla, aká je, a že je ochotná stále akože závodiť a že sa z toho teší veľmi. Heňa, zbierka medailí sa rozrastá. Je to stále ešte silná emócia? Je to určite silná emócia za každým iná, lebo dneska to bolo taký neštandardný pretek a v podstate nikdy som s dvoma nabádzačmi nešla jeden pretek, čo bolo dneska naozaj výnimočné, takže vždy je to iné a vždy človek proste naozaj prežíva nejaké iné chvíle, iné momenty a naozaj jedno kolo je s jedným navádzačom, druhé prísť do cieľa, rýchlo prehodiť navádzača a navádzači medzi sebou všetky veci, materiál a ísť potom rýchlo s druhým navádzačom, tak je to také akože zaujímavé a také na spestrenie. Nechcem provokovať, ale nie každý si môže dovoliť dvoch navádzačov. Áno. Áno, nie každý si môže dovoliť dvoch navádzačov a akože celkom si to aj užíva. Tak užite si aj víťazstvo. Všetko dobré. Ďakujeme. Ďakujeme.